Vítajte pri počúvaní nášho podcastu Eva Eve. Sme tu my tri, Majkla, Božka, Maruška a naše rozhovory o životoch, viere a všetkom okolo. A či už si Eva, alebo aj Adam. tak vybajme. Ahojte Evi, ahojte Adamovia. Vítame vás v našom podcaste. Hello. A tešíme sa, že tu môžeme znovu privítať aj nášho hostia, Ľudsku Galajovu, moju veľmi, veľmi dobrú priateľku, o ktorej som tu už niekoľkokrát rozprávala a teraz ji môžete vidieť naživo. A ešte v tých momentoch, kedy si nespomenula meno, tak to bolo aj takto. Presne tak, tak som to nespomenuli. A budeme sa rozprávať o našom priateľstve. A taký storytelling trošku a o tom, ako sme sa teda strašne pohádali a dosekali a strašne si ublížili a potom sme sa aj odpustili. Takže... To si dala spoiler. Áno, sorry. Teda evidentne, keď to stretíme spolu, ste stále pohádali. Ja som dala spoiler, že keby sme sa tu znovu pohádali na niečom, tak... Sú to mediatorky, je to v poriadku? Áno. Dokonca aj sajt si môžeme jedno drží jednej, druhé reka, hej. Troška to všetko zorganizuje. Mediatorka môžeš byť výhradne s čelenkou na hlave. Je tak stačne. Čelenkový mediátor. Diera na trhu, ja si tiež myslím. Tešíme sa na túto tému, lebo odkedy sme aj my začali riešiť, tak zrazu sme zistili, že je to celkom dosť taká bežná vec, že sa v tých našich priateľstvách vieme dosikať riadne. Ale ne. A tiež, že proste je to realita, ktorú žijeme, tak sa chceme len tam možno pozdieľať, že čo sme my prežívali a že čo bolo pre nás ťažké, čo nám možno pomáhalo, že čo možno akože tak vnímame, že je dobre vedieť, alebo tak chápať, alebo v čom je taký otvorenú myseľ. No a som zvedavá aj na vaše otázky. Ja vám chcem, dievčatá, v úvode povedať, že ja si to veľmi cením, že s týmto idete na, akože takto von s kožou na trh, že je to veľmi vzácne, že ste sa na to dali. Zase Majko, to je za tú dobrú, no. Ty si zlý policajt? Nie, ja som mi tešiť. Keď som sem šla, tak som nad tým naozaj rozmýšľala, že koľko kamarátok so mnou by bolo ochotných toto akože podniknúť a že je to vlastne tiež taká súčasť uzdravujúceho procesu, trošku, že to viete dať von. My sme sa tak smiali, že či teda to bude náš taký psychologický proces nejaký, že si znovu otvoríme niektoré veci a tak, ale ja som strašne vďačná za Ľudsku, lebo ona je naozaj taká vzácna moja priateľka a naozaj si často o nej rozmýšľam, že fakt nepoznám nikoho ako ona v tom, aká vie byť láskavá, aká vie byť zameraná na človeka, ako vie vnímať každého veľmi, veľmi individuálne a to by vám naozaj naši priatelia spoločne povedali, že je veľmi výnimočný priateľ a človek, ktorý dokáže tak milovať ako nikto iný. Takže ja som za ne veľmi vďačná a že ja verím, že aj to, že môžeme o tom rozprávať, je to veľkej miery vďaka jej srdcu a vďaka tomu, ako ona žije a vzťahy, ale aj ako pozná tú lásku a vzťahovú, ale aj Pána Ježiša v tom celom, nie tú jeho lásku. Tak kým si mala Ľudská o sebe povedať nejaké dve možno fany veci, alebo najobľúbenejšie o sebe, tak čo by si povedala? No ja som sa ešte chcela poďakovať, že tu môžem byť dievčatá. Pre mňa česť. Počúvala som vás pri kadečom, už aj pri odsávaní a podobne, takže... Iba som bol. Wow. Áno, aj. Ty je pán. Ale že sa veľmi teším. A dve funny veci o mne. Jedna, a to neviem, či to sú funny. No dobre, mám rada nezabudky. Podľa mňa to je veľmi nadpriemerne, si myslím, že mám rada. A vzniklo to totiž to z takej mojej... z takého mojho vnútorného boja proti mojej starej mame, lebo na to vždy nazývala, že to je burina, netrhaj si to. Takže to bolo také pre mňa o to silnejšie, že videla aj burina, môže byť pekné. Wow. Takže máme nezabudky a potom druhá fan vec o mne. A to tiež asi není fan, ale teda mám rada personalizovať veci strašne. Akože strašne rada na svadby vymýšľam kadejaké vecičky a hlúposti a strašne rada robím to takým personalizovaným prezentár. A mám rada baviť ľudí tým, že keď si to vedia vypočuť a vedia sa na tom zabaviť, no to je úplne. Moje srdce z toho je obmenené a vlasa. To je najväčší dar a akože keby ona z toho raz biznis urobila, tak To robíš iba to ešte pre kamarátov? veľmi úspešné. Akože dá sa to si robiť tak aj inak, ale že pri kamarátoch vieš všetky také tie detaily. Ona si také veci pamätá, že čo kto má rád, čo kto kedy povedal, že to tomu chutí, alebo čo sa udialo, vie, to všetko tam bol, že je a dokáže proste fakt toho človeka tak vyzdvihnúť, že to má fakt, že obrovský dar ľudská. No moja obľúbená relácia, Jana Lenová hľada nové náklady, takže vieš, možno prídeš so svojím nákladom, rozbedneš biznis. No, viem to tak.
Je to tak. No a my by sme vám teda chceli trošku povedať o tom našom príbehu a tom našom priateľstve. Tak aby sme možno začali tým, že kde sme sa spoznali, že sme nad tým rozmýšľali, že koľko sme mali rokov a zhruba sme prišli na to, že asi od takých 16 rokov, Je to možné, no? niekedy tak na strednej, no. No vy ste vlastne obidve ptáč. Áno, áno, my sme Veľmi to je proste tak a že sme si uvedomili, že veľmi máme také podobné prostredie, že sme obidve a fungovali dosť na takých stredkách alebo mládežiach, dorastoch, že obidve sme to dokonca viedli v tých našich mestách, tak a potom sme sa tak prepojene stretávali na tom Liptove, že to bolo také naše a silné prepojenie, že keď sme, no silné, to bolo ešte slabé, tak nazvem, že keď sme sa stretávali, začali o sebe vedieť, že existujeme, občas sme sa trošku porozprávali. Ešte nás spojilo aj to, že vlastne máme hudbu obidve radi, ne? Áno. Že tie chvály vlastne sme tiež spolu. Mali sme aj takú kontroverziu, ale to už si možno nepamätáš. No, ale niečo s kečupom sa tam stalo a neviem. Sme tam vtip dotiahli až do takého bodu, že raz sme tak prišli s kečupom, že či ho ideme dať pokrstiť. A ťa to tak pohoršilo, vtedy to No, ale... Sveta Mária, to povedala. No práve, že bola pohoršená. Či si to, že tá hranica s kečupom? Ty si nábeď Daj, meno je v poriadku, ale nepamätám si už. Akože dačo kečup sa mi mári, ale okrstie si nepovie. To víťaznila, viete. Radšej. To, čo v mojej histórii nájde. Ale potom nás veľmi spojilo vlastne Výška. Áno. No my sme prišli vlastne do rovnakého mesta, Maruška o rok skôr a ja o rok neskôr tým pádom a vlastne sme chodili ešte na ekonomickú spolu, kde nejaké obdobie dokonca fungovali skupinky modlitebné, tak to bolo tiež super, že to bolo také, že sme vedeli vlastne spolu nejak fungovať a bývali sme na internáte spoločnom, čo je akože to je perfektné. A to som mala aj kopu zákulisných informácií nechtiac, lebo tam, keď človek je v sprche napríklad, tak všetko počuť, keď sa rozpráva, lebo tam boli iba spoločné, tak ľudia sa rozprávali z druhej strany, druhý z druhej a Búver. Aj track veľmi. No a tam nás to úplne, že najviac prepojilo. Lebo vtedy sme, že do nociach boli spolu, rozprávali sa, akože tak sme zistili, že veľmi podobne vnímame svet. A keď ľudská si tak dobre povedala, že my sme veľmi iné povahy. Že fakt sme ako keby, že asi bežne možno by sme si až tak nerozumeli, alebo neviem, že proste sme úplne iné povahy, ale takú hĺbku sme objavili presne na tej výške aj tým, že sme obidve boli z toho prostredia akože kresťanského, aj z tých mládež dorastov a to bolo jedna z takých vecí, na ktorej nám veľmi záležalo, že sme mali preto tak srdce pre druhých ľudí, pre mladých a to nás vedelo veľa spojiť a možno aj do veľkej miery takéto prežívanie tej viery, ne? Áno. Ja to tak rada popisujem, že my sme podľa mňa tak akurát rôzne, aby to bolo zaujímavé, akože povahovo, že vlastne tým pádom sa tak akože narúšaš, že sa musíš brúsiť, že nedá sa to inak, ale že zároveň akoby podľa mňa, že presne, že v prežívaní našej viery, alebo tak, že veľa vecí sme mali tak podobných, že až takú jednotu podľa mňa sme jednoduchú našli, že zase až tak príliš by som povedala možno, lebo podľa mňa tiež to má zmysel, že keď ľudia aj v tomto sú rôzni a že to tak práve že hľadajú, že by sa mi páči, áno, že Pán Boh to tak spravil, že fakt sme rôzni a patrí sa aj do tej viery, do tej cirkvi a že v tomto ale z hodou okolností sme mali tú jednotu, tak to nás vždy tak akože ťahalo presne to, že toto sa mi stalo, že to je také náročné a že áno, že chápem. Čiže to sme mali také tie, že rôznosť asi v povahách, ale že zároveň tam je takú jednotnosť. To ti tak potvrdzujem, že áno. A potom ešte sme sa tak poprepájali ešte hlbšie vlastne aj tým, keď ľudská po výške začala robiť s mojím Jožinou, s mojím manželom, vlastne pre taký projekt Insight, čo som tu viackrát spomínala, tú službu mladým, že vlastne ľudská bola zamestnanec tam. No a si bol zamestnanec Ilze? časy. Áno. Aha, okej. Takže to bolo ešte také hlbšie prepojenie, lebo tým pádom, vieš, že keď máš spoločný projekt, za ktorý bojuješ a ľudí spoločných, za ktorých, akože, ktorých máš ráda a za ktorých bojuješ, tak ťa to ešte tak do takej inej miery prepojí, tak to boli naozaj také aj veľmi silné časy pre nás. A potom som si presne zamýšľala na tým, že kde nastal ten zlom. Hej, že ja už chcem počuť chlapčku. Veď to všetko toľko drámy. Počuli sme vlastne však drámy tu. Aby na to, aby skočili drámy, musím začať. Tak kde začína dráma tohto vzťahu? Poďme sa na to pozrieť. A chceš už rovno tú veľkú? Lebo ešte sme mali ako keď... Máme ešte aj predskokenú drámy. No pač, neviem, čo myslíš. No, lebo my sme to tak podľa mňa prežívali, to bolo prvé také zaujímavé v tej našej dynamike, že
sa nám to tak darilo od určitého bodu života, že sme si ako keby navzájom žili svoj sen, by som to tak povedala. Áno, že sme si čo? Závideli navzájom. Znamená, že sme si vedeli tak znova závidieť, lebo Maruška žila môj vtedy už vysnívaný sen, že po rodine a po deťoch. A ja som bola v pracovnom nasadení plno a užívala som si to samozrejme, ale že som v tom vnímala presne ten rozmer, že ale srdce má úplne inde ťaha a že vidím, že Maruš to tak žije a že vedela som tak veľa závidieť tým pádom, že som naozaj bola v tej emocii často a že som sa tak musela učiť, no nie musela, ale že aj chcela sa učiť na sebe v tom pracovať, že na jednej strane tak prijať a tešiť sa z toho a potom ešte ďalšia vec, že akoby naozaj vypočuť tie jej problémy v tej celej oblasti a že naozaj ich tak prežiť a precítiť, keď ja by som si povedala, že ja chcem tvoju problém. A kedy si to tak uvedomila? Že dobre, Maruška sa vydala, mala dámetka, tak čo hneď, akože už, že hneď si bola tak... Ja som bola taká, áno. Ja som mala dve malé sestry, keď teda jedna sa narodila, keď som mala 15 rokov a druhá 18, tak to bolo, že ja som vlastne žila v dynamike s deťmi celý život, takže mne to asi rovno chýbalo prakticky, takže... A vedela si tu aj povedať? Anuška? Hej, my sme si to hovorili, že podľa mňa to bola jedna z vecí, ktorá nám potom pomáhala reálne, že som si povedala, že ja ti závidím. A ja ti závidím. No a keď som jej Maruš čo závidela? No a ja som jej samozrejme závidela, že keďže ja moje deti som mala tak, že neplánovanie a že ja som mala teda úplne iný plán a mali prísť, že o niekoľko rokov, tak pre mňa to bolo strašne ťažké, že som mala hrozné FOMO. Vieš, že vlastne ľudská bola presne s tými ľuďmi, bola so svojimi tínedžermi, hej, že bola a mohla byť tam, vieš, že poznala aj príbehy, mohla byť pri nich, vieš, a ja som akože bola doma s deťmi. A musela som si to fakt reálne prebojovať a ja viem, že to veľa žien presne rieši, že zrazu ako keby sú odrezané od tých niektorých vecí, keď sa stanú matkami a že v tom to bolo pre mňa ešte o to silnejšie, že sme tento projekt vlastne robili a že presne som mala ako keby vedľa seba niekoho, kto žil to, čo som si ja vlastne vysnila, hej, tak som presne často musela presne takisto si tak bojovať v sebe v tých myšlienkach a len dopriať, hej, a aj presne to, že sme si to povedali na hlas, podľa mňa tiež veľmi sme si to povedali, že mňa mňa závidím, hej, ale aj napriek tomu, už keď akože trošku boli väčšie deti, že som spolu skupinku potom začali, že vlastne s dievčatami, našimi milovanými, nie? Ešte u teba na byte sme začali takú skupinku, takže to bolo potom také super, že sme boli... Že si sa spolu starali o nejaké dievčatá. Hej. Ale ja som si zase užívala tú tvoju rodinu, že pre mňa to bolo také, že som vedela si užiť ten rozmer toho, že tam tie deti sú a kopu príbehov tiež s nimi také zlaté mám. Napríklad, ale neviem, či to povedz. Kočikovať? Áno, lebo akože tým, že som mala tie dve sestry, tak ja som bola taká odvážna pri tej starostlivosti o deti a to bolo vlastne také, že som, tá Maruš ešte dokončovala asi svoju diplomku a potrebovala trochu viac pomoci a to bolo také, si pamätám, raz som šla do parku kočikovať Davidka, že aby zaspal a jemu to tak trošku dlhšie trvalo, tak plakal. No ako som prechádzala... Veľmi taká diplomatická. Majka si spomína veľmi na to, ako to vyzeralo. No ja som prechádzala cez ten park a boli tam také dve postaršie panie na lavičke a začali tak hovoriť, no títo mladí, čo majú deti a nie sú na to ešte pripravené. Som išla cez také, že išli mi pary z nozdier, že ale Davidkov zastý, že však ešte pochočikujem ho. No a potom to bolo úplne také, si pamätám, že keď už konečne zaspal, tak som si vravila, idem presne popri nich teraz prejsť. A to už ma asi nevideli, ale ja som bola ten môj vnútorný koš, tak ešte som asi aj vlasmi tam prehodila. Ja si to úplne myslím, že meričiaci dámy, na proste ľudská, ktorá vyzerá, že má 15 plus. Ja, a stará to o dieťa, no. No, tak to je pravda, že toto boli ešte také naše drámy možno predtým, ktoré sme si zažívali. A však mali sme ich samozrejme, hej, ale potom tak prišlo k tebe. Teba máš, ja som mala jeden super voľ. A môžem akože ísť tvojou kožou na nik? V tomto podcaste. No, ja som bola taký super moment, lebo raz som bola u Marušky a sa mi tak stalo, že sme sa hrali s deťmi. No, poď. Daj mi. Nie, ale to bolo také, že sme sa hrali a podarilo sa mne popri tom nejako napuknúť lavor, ktorý mali. Ale ešte som sa nestihla k tomu akože priznať, lebo to bolo také, že však okolo detí, keď tam beháš, tak si rada, že stieš. No a to bolo také, že v jednom bode Maruš už vošla do miestnosti a teraz vidí tam ten puknutý a už tak išla, že
Išla sa akože nahnievať na tie deti, tak som Nakýkať, samozrejme. čo to? A teraz ja som úplne len, Maruška, to som bola ja. A som tak bola pripravená to, akože zlíznuť a bola taká, no dobre. Som mu tak videla, že musí... No ale vieš, že jak zrkadlo to je, lebo presne na tie deti by som nakúčala od nervov, vieš, ale vlastne kamoškovi som povedala, že nevadí, pohoď. Vieš, tak to bolo akože strašne dobré zrkadlo, že som si potom taká zahambená bola, že aj, že no. Žalúdka bola prijatá ten hnev titanov, akože. Som pripravená. Ma videla, už ma pozná, už ma poznala, no aj vtedy tej. Ale som tým chcela povedať, že sme akoby boli také podľa mňa, že aj sme si vždy komunikovali tú závisť, ale že aj sme proaktívne potom vchádzali do tých druhých oblastí tej druhej. Že aj keď tam bol ten nejaký ten stretch tých emócií alebo pocitov, že zámerne stále sme si snažili, že aj sa tešiť z tej druhej a podporovať. Že toto bol podľa mňa ešte taký, že už sme tam cítili dačo, že vzniká z tej dynamiky rôznosti, ale ešte to nevieskalovalo. A bolo to pre vás ťažké povedať, že závidím ti? Lebo akože rozmýšľam nad tým, a kedy ste rozpoznali, že toto je tá závisť, že čo je závisť? Stále to rozmýšľam. To ma zaujíma, že kedy vlastne došlo to osvietenie, že to je vončo a chcem jej to povedať. Ty si to pamätáš? No, takto si to asi nepamätám. Nie som sa takto... Podľa mňa, že ja si pamätám, ale že vieš, to sa ti tak v hlave točí, že ja toto by som chcela, a prečo to nemám, vieš, že je trošku ona tam áno, že ona tam môže byť a ja tam nie som a vieš, že ideš si proste v hlave tento narratív a že až ťa to tak chytne, že jej to, že však vieš, že pozri sa, tu mám zdravé, 3 deti úžasné a tak. Ale to je, vieš, máš tu spleť tých myšlienok, až prídeš do bodu, že keď sa ti to častejšie opakuje, vieš, že ideš do týchto myšlienok, tak si vieš, že aha, že to asi nie je OK, že asi si proste asi jej závidím. A ono to je podľa mňa aj presne len pri takom bežnom skúmaní svojho vnútra. Vieš, že keď... Prečo prežívam tento pocit, keď prežívam. Áno, a aj normálne pri modlitbe, vieš, že keď ja sa modlím a tak pýtam Pána Boha, že nech mi ukazuje veci, ktoré proste treba prečistiť, tak si myslím, že to vie tak ukázať. A ešte keď ste sa potom priznali navzájom, tak mali ste tendenciu napríklad zamerne, že Maruška, ty by si sa chcela možno, že aj viacej vyplakať z toho materstva, ale že keď si vedela, že ľudská s tým má problém, alebo je to vec, ktorú ti závidí, tak aj že si to zamerne sekala? Alebo že si už potom dávala pozor na to, že čo je povieš? Alebo mali si takú slobodu navzájom naďalej? Asi ako kedy. Niekedy áno, že niekedy som to potom zámerne akože, že nie, že viac som o práci hovorila, alebo proste o nejakých takých iných veciach, lebo hej. Ale vždy som hľadala takú, neviem, aj neviem, či v tom existuje nejaká akože múdrosť úplná, hej, lebo presne, že to je od situácie alebo rozpoloženia toho druhého. Ale hej, že boli ako keby situácie, kedy som si zámerne povedala, že nebudem proste rozprávať o deťoch a tak. Ja som podľa mňa mala takú stratégiu, že akoby upozorniť napred. Že ako keby, že viem, že to bolo také, že keď som vedela, že dobre, že idem teraz trošku viac o tomto hovoriť, že som sa tak snažila vždy zistiť, že v akej sme atmosfére alebo nálade a že podľa toho som to potom priniesla. To je veľmi empatické. Ja skôr ešte rozmýšľam, že či to nebolo pre vás také akože že momentálne toxické. Ale teraz akože aj som myslela, čo myslím, že napríklad, že ako keby ja potrebujem sama spracovať tú svoju bolesť, že nemám trebárs detí alebo nemám pracovné vysadenie a že ako keby keď strávim čas s nejakým človekom, ktorý práve túto oblasť má, tak ako keby nehovorím, že ten človek je toxický, ale že pre mňa, že to môže prísť od takého momentu, kedy ma to akože začne viac trápiť. Ja, že vlastne, že hľadať v tom také, že či sa tomu vystavovať, ale nie. No, ja to tak nazývam, že podľa mňa, alebo veľa vecí je ohľadom viery aj života, že si myslím, že to je strašne veľa ohľadaní takého balansu. Že presne akoby také, že áno, že kde aj chcem vojsť, lebo to stále mi dáva zmysel, hej, že toto priateľstvo chcem budovať. A že dáva mi to stále zmysel a vojdem do tých vecí, lebo viem, že to je dobré, ale že zároveň aj si dať ten priestor, keď viem, že ho potrebujem a že keď teraz sa chcem vyplakať sama, tak nebudem sa nútiť vojsť do niečoho, čo akoby viem, že by mi neurobilo dobre. No, hej, už plynulo, tak môžeme prejsť do lebo to je presne o tom, že vlastne to tak pokračovalo v princípe trochu, aj keď aj iné veci tam boli. Ale môžeš, Fúcka, môžem ti povedať, že... Už ideme do väčšej drámy. No, áno, to sa drámy. Hlavná dráma. Poška sa teší.
To ja si teraz iba vravím, že to bude také vtipné, lebo akože nakoniec poviete, že no, to bola taká malá dráma. Alebo že koľko ľudí si to povie, no ale nie. Ale teda, že myslím si, že u nás to, kde to prišlo takéto hlavné narušenie, alebo že takéto, že kde to začalo byť akože riadne cítiť, bolo obdobie, kedy my sme nemohli mať strašne dlho bábätko, 8 rokov. Nakoniec sa nám podarilo, teraz toto je druhé na ceste. Máme ročnú dcerku, ale tých 8 rokov, no to bolo veľmi náročné obdobie, celkom dlhý čas a s tým, že teda sme netušili, že ani ako to dopadne, ani nič. Čiže v realite tých reálnych emócií, ktoré človek prežíva v tých daných veciach, tak sme vlastne nielen ja som žila a nielen so svojím mužom, ale nás vnímali aj všetci okolo a jasné, že aj kamaráti. Takže to bolo také, že vlastne do toho vznikala a vstupovala teda aj tá naša dynamika a do všetko, čo sme prežívali už z tej takej silnejšej asi stránky. Tak to som tak chcela natieniť, že toto bolo vlastne akoby u mňa. No a čo sa začalo diať, je, že vlastne sme si akoby uvedomovali, že presne tá naša rôznosť, alebo že to, čo dovtedy sme si aj vedeli povedať, že no toto sa mi páči na tej druhej. Napríklad, ja neviem, že alebo príklad by asi neskôr. Ale nie, ale také, že napríklad, že ja mám strašne rada, že akoby Maruška ako vie byť priama a pomenovať veci, ale že v tomto období mi to nesedelo a vôbec mi to nerobilo dobre. Napríklad, že to bolo pre mňa veľmi ťažké, ale nie celý čas. Áno, to možno môžem ešte tak iba natieniť, že tých 8 rokov, že je také dosť dlhé obdobie na to, aby si človek prešiel v tom takými fázami alebo škatulkami alebo menšími obdobiami. A keď bolo dobre, že to by som až tak pomenovala, že kým to bolo ešte v takej lepšej fáze, že emocionálne som si to vedela nejako spracovať, že tie veci boli viac menej. Hovorila som o nich, samozrejme, lebo som to už cítila a boli to také veci, ale ešte to podľa mňa nezasahovalo a to také Maruškine, že keď vidím ľudsku, teraz už mám pocit, že ju treba ochrániť alebo zachrániť, alebo tak. Že ešte to nebolo akoby až také narušujúce vlastne to, že keď sa človek na mňa pozrie, tak si stále asi mohol myslieť, že ako celkom dobre to zvláda. Že je to asi taký malý problémik, že chápem, že sa to vo svete zvykne diať. Ale teda, že keď to začalo byť pre mňa emocionálne náročné, tak to bol podľa mňa bod, že v ktorom to bolo zrazu veľmi cítiť, že to naše priateľstvo je veľmi také, ako by som to povedala, že také veľmi neslúžilo nám, že zrazu nám akoby neslúžilo spôsobom, ako sme vedeli dovtedy fungovať. Že to, čo nám bolo normálne, že spolu komunikovať, alebo že pomenovať si veci napriamo, že zrazu už nám to neslúžilo. Že si myslím, že sme sa museli akoby na novo učiť jedna druhú a že to, že čo nám vyhovuje, ako keby jedna druhej. A ešte v takomto zložitom období, kedy ja som si uvedomovala, že celá tá vec, ktorá vlastne akoby bola táto naša veľká lúča, tak to začínalo vlastne tým, že ja som potrebovala v prvom rade pochopiť sama seba. A Maruš je ten typ, že povedz mi, čo potrebuješ, že ja ti to strašne rada dám, ale vlastne ja som to sama nevedela. Že som sa musela nájsť, musela som sa hľadať a tým pádom ja som vlastne úplne nevedela pomenovať niektoré veci. To sa ako manželstvo. Dobre, a ja sa ešte dopýtam, lebo aby som to správne porozumela, čiže vlastne pre teba to bolo ťažké obdobie, a teba triggerovalo vlastne to, že Maruš vlastne chcela ti ponúknuť tie riešenia. Samozrejme. Ale nie je to, že ona mala tú životnú situáciu, že tam už tá závisť teda nebola. Nie, to už nie. Čo to bylo o tých postavách, že ako keby Maruš je ten problém solver a ty si skôr ten, ktorý pokiaľ Presne toto. No a ty si to ako projektovala, že vlastne, že si ako keby vinná za to, že máš tie deti, alebo že ako si to ty chápala? No pre mňa, akože prvé pre mňa bolo ťažké to, že ako keby, že to, že ako sme to vtedy fungovali, bolo ako keby OK a že zrazu som nerozumela, že čo je ako keby to nám, že presne to ľudská tak povedala, že hej, že ja keď čokoľvek sa deje, tak proste sa viem ako keby toho človeka opýtať, že čo ho vlastne hnevá, hej, a že keď mi to povie, tak sa to snažím ako keby meniť, hej, a presne to ľudská, keď sme sa predtým bavili o tom, že to mala na mne rada. Ale že teraz, ona mi raz tak povedala, že akože že úplne nie je povinná mi to vysvetľovať. Pretože pre mňa to bolo, že ja som vlastne nevedela, že čo všetko je ako keby zrazu vadí, hej? Že zrazu to bolo pre mňa, že iné reakcie na tie isté, dajme tomu, situácie a že vlastne ja som im nevedela porozumieť, keď mi ako keby nikto nevysvetlil, hej? Že ja som to nevedela, že čo mám s tým robiť.
A potom som sa jej vlastne pýtala a áno, druhá strana je presne tá, že ja som úplne taká, že, lebo naozaj to bolo veľmi ťažké, hej, že ľudská bola tak keby v takom ťažšom rozpoložení a že ja som samozrejme chcela zachrániť, ja som jej chcela pomôcť, hej. A že vlastne to, čo som ja robila, vlastne ľudské vadilo, hej, a že to bolo presne tie veci, ktoré ako keby som predtým robila a boli OK, tak zrazu boli zlé, len ja som tomu nerozumela, že prečo, hej, a že presne, že ľudské, tak jak povedala, že aj ona mi je často povedala, že ona aj nevie, hej, že ona sama nevedela a že to bolo aj pre mňa úplne taká, ako keby som bola taká v pasci, hej, že vlastne neviem čo, až presne, že bolo strašne ťažké pre mňa ako keby to vnímať, že ja som potom presne z toho ako keby čítala tú situáciu, že vlastne ja som tá vinná, hej, stále, že vlastne, lebo áno, že presne to som čítala, že ja aká som, že vlastne ubližujem. A to je strašne ťažké si tak byť v tejto pozícii, hej, že veď vieš, miluješ vzťahy, miluješ svoju veľmi blízku, povedať najbližšiu priateľku, hej, a že vlastne to aká si je ubližuje, vieš, že to bolo pre mňa strašne ťažké. A ešte tiež, že ako keby, že tým, že sa ľudské také ťažké ako keby veci diali, hej, že ani len, hej, proste aj možno, že za celý život, vieš, že často to bolo ako keby presne také ťažké, že bola z toho možno taká, jak to nazvať, taká akože rozložená, hej, a že presne že ja som potom preberala úplne ten narratív, že ako keby ja som bola stále ten vinník, hej, a že až do takej miery, že to vlastne nebolo tiež zdravé, že to nebol zdravý pohľad, hej, lebo vlastne to není, že teraz musí byť vždy iba nejaká obeť a iba nejaký vinník, hej, že proste my sme spolu sa snažili nájsť tú cestu, ale v tej ceste sme sa strašne zraňovali vlastne, hej, lebo a to ešte bolo zaujímavé, to sa tiež presne rozprávali, že ja som si neuvedomovala, že mňa to zraňuje tiež. Lebo ja som bola stále v pozícii, to som si pripravili, nie, že však ľudské je akože obeť, hej, že to som tento narratív ja tak prijala, hej, že ľudské je vlastne obeť a že ja som ten vinník, takže vlastne akože riešime, že čo sa deje ako keby ľudské, lebo ona, hej, že ťažko proste tie veci prežíva tak a tým pádom akože ja s mojimi pocitmi alebo čímkoľvek sú nabok, hej, lebo však akože ten fokus je niekde inde, hej. A že mne normálne reálne trvalo strašne dlho, ako keby sa možno od toho tak vzdialiť a tak inak sa proste pozrieť na nás dve a že si uvedomiť, že čo všetko vlastne v tom celom procese aj mňa veľmi zraňovalo, hej, že ako keby tie veci, ktoré sme žili a fungovali, akože vieš, že ono to tam bolo, že potom presne ja som si len nadbudala tie rôzne veci, že mala som také, že som sa bála nejaké veci už povedať, vieš, že to zase ľudsku zraňovalo, keď som jej to povedala, lebo chápe, že no proste úplne to bolo, vieš, že sme sa tak točili v tom, že si nechceli byť aj úprimné k sebe, ale zároveň proste to bolo zraňujúce a že zároveň ja som si uvedomila, že my sme žili, že zrazu sme ako keby žili tak odlišné životné situácie a že vlastne sme sa v nich nevedeli ako keby nejakým spôsobom stretnúť. Hej. A ja som aj snažila sa ľudské povedať, že však tak mi to vysvetlí, hej, a že povedz mi, že akože čo mám robiť, hej, ale že aj to jej bolo ťažko, lebo ona len proste potrebovala niečo, no povedz ty, čo si potrebovala, ľudka, povedz. Ja som si uvedomovala, že akoby, že mne to akoby v nejakom bode, že ja som potrebovala viacej možno niekoho, že kto iba vypočuje a že povzbudí, že spôsobom nie, že toto všetko skús ešte inak urobiť, alebo že takto nepremýšľaj, alebo že toto nie je dobré premýšľanie, alebo Pán Boh by toto takto na to sa pozeral. Na to už úplne. V niektorom bode som bola taká veľmi, akoby mne to už išlo až do zneistenia takého, že či potom ja duchovne dobre vnímam veci, lebo akoby keď akoby to, čo ja vnímam od Pána Boha je niečo iné v tom celom a že potom tu mám moju kamarátku, čo vždy sme zdieľali aj tieto duchovné veci a vníma veci inak o mne napríklad, tak to bolo normálne, že ja som tiež sa musela, a to chcem povedať, že ten celý proces popri tom, že ja som vlastne tak trochu pochopila, že ja som vlastne akoby hľadala samu seba. Že som potrebovala to, čo je, akoby, aká ja som prirodzene možno aj pre iných ľudí, ale že sama sebe som to možno vtedy nevedela dávať. A to akoby bolo často v tých dynamikách cítiť, lebo napríklad to iba chcem tak akože ono svieti, že to bolo, že častokrát, že sme zachádzali do takých vecí, že teraz neviem, niečo sme si povedali a Maruš, veď mi povedz, tak ja som jej teraz opísala situáciu, že takto som sa pri tom cítila a Maruška mi na to zareagovala, no ja som to takto som to myslela a teraz ja som akože bola taká, no povedala, že prepáč, že ale ja som to takto, ja neviem, či si použila slovo, ale prepáč, to možno bolo nejaký trigger z môjho detstva, ale že to napríklad tiež bolo pre mňa také, že som si napríklad až uvedomila, že ja potrebujem inak počuť ospravedlnenie
A že to, čo som viac potrebovala, bolo iba niekto, aby pri mne bol, že v tom celom. Že aby ma počul, aby počul akoby tú moju stranu, že bez toho, aby asi zasahoval úplne do toho takým spôsobom, že a toto ešte, lebo som sa akoby cítila v tom bode už, v tomto akože najkonfliktnejšom, takým spôsobom, že veď mne Pán Boh mňa sa snaží teraz tuto držať, hovoriť mi, že mám plakať, že všetky slova, ktoré mám, všetky vety, ktoré mám vo svojej hlave, že je v poriadku, keď hovorím, keď ich dávam von. A na druhej strane som vnímala ten hlas, že inak premýšľaj a inak počúvaj, lebo že Pán Boh takéto veci učí, alebo že takto to robí. A že si myslím, že tuto to tak často ako keby až vznikalo a že to až zachádzalo akoby o Maruš do toho, že vlastne ona sa naozaj potom cítila, že pomaly nemôže byť sama sebou pri mne, lebo ja ju potrebujem mať trochu inak, lebo reálne som naozaj potrebovala ju mať trošku inak. A ty si je napríklad niekedy povedala, že potrebujem len vypočuť, akože bez toho, že by si mi dávala rady, že vedela si to takto akože verbalizovať jej tú potrebu? Že tu vzniká môj taký obľúbený paradox, dovolím si sem priniesť niečo. Také moje pozorovanie len. No, že pozerala som raz taký film, sa to nejako volá. Určite to není, že Snow White and Huntsman, ale to také pokračovanie. A bola tam taká jedna strašne super scéna, kde zlá kráľovna sa proste snaží rozdeliť takých dvoch, čo sa majú radi a vystavia medzi nich taký ako keby taký múr, ktorý je ale priehľadný a priesvitný. Neviem, videli ste to niekto? Áno, áno. Áno, no a vystavia medzi nich taký akože múr a teraz každý z nich je na jednej strane, lebo oni sú akože rozdelení a teraz akože ich cieľom je, že bojovať o svoju lásku, že oni akože tam prídu s tým, že akože idú bojovať, čiže oni sa akože dovtedy sa videli, ako bojujú jeden za druhého a ona ich rozdelí a čo ona tam urobí tým, teraz máš spoiler alert, a že čo tam... Keď chceš pozerať tento film, nepočúvaj teraz 3 minúty. Že tá lesť, taká parádna, čo sa tam akoby deje, je to, že čo tam ona ako keby urobí medzi nimi, je to, že každý vidí niečo iné na tej druhej strane. Ale oni to nevedia. Že oni vlastne na to postupne potom prichádzajú celý film. Toto je jak escape room, počúvaj. A teda, že a každý z nich vidí to, že v čom ich to ako keby najviac bolí. A to znamená, že ten muž to, čo vidí, je, že tú ženu zabili. To znamená, že on to akože berie, že však už akože nemá čo s tým spraviť, tak odchádza. Ale v skutočnosti nezabili, takže ona ho vidí, že a on odchádza. No a to znamená, že normálne ja som tak zostala vtedy pri tom a že som si to tak veľmi uvedomila a či sa tak vraciam k tomu v živote, že podľa mňa do všetkých týchto konfliktov, ktoré ale máme, že potom ešte niekedy prichádza taký ten super ďalší prvok a to je to, že ako keby, že však každý sme svojské osobnosti, vyrastáme so svojimi vlastnými príbehmi a že máme nejaké svoje tie bolavé veci v našich srdciach podľa mňa, ale že to není, že iba Pán Boh to vie, ale že presne, že aj ten zlý o tom vie a že vie presne tam zasiahnuť a že presne tam na to útočiť a že to bolo podľa mňa to, čo sa aj nám ako keby stalo, že sme sa zrazu vedeli spochybňovať, že v tom bode, čo bolo ako keby ten náš presne taký ten, že to, čo sme videli na tom múre, že zrazu sme tak čítali a že museli sme podľa mňa obidva na to prísť, že ale ten príbeh je niekde inde a že tak ako keby vedieť aj pustiť, trošku sa akože odstúpiť od toho a že vedieť aj pustiť nejaké z tých vecí, že a možno si to tak aj povedať, že a možno už na to neprídeme ani 100%, na všetky tie detaily toho, že čo sa ako stalo, ale že chceme ísť ako keby len ďalej cestou a že sme si aj povedali, že si myslíme, že do nejakej miery to asi aj bolo duchovné v tom bode, že tak ako keby v tom, že presne, že aké silné je naše priateľstvo, ako sme prechádzali rôznymi vecami aj cez službu a tak, že proste, že tam bol asi ešte aj tento rozmer, no ale že som vlastne len chcela smerovať k tomu, že to bolo presne, že len akoby presne, že Maruš to hodilo akoby do tej viny, ktorú ale vtedy ešte nevedela čítať a že to, čo som akoby ja vnímala, že ja som jej to aj veľakrát povedala, že k tomu to som chcela ísť, že ja som jej tie veci pomenovala a ona aj takto tak nerobila, že som tak videla, že má svoju vlastnú predstavu o tom tak v sebe, že čo... Ako to má vyzerať. Áno, no. A potom napríklad ja som ešte došla aj také veci. Že ako keby, že ale to už som bola úplne že ďalej. Ale to bolo presne také, že som si zrazu uvedomila, že máme iné jazyky pri tom odpúšťaní. Že ako keby, že to, čo ja som potrebovala počuť, ako cez ospravedlnenie, bolo viac to, že ona rozumie tú moju stranu. Že ja som aj len kedysi dávno som tak akoby niekde som to čítala a to som ešte aj na manželských víkendoch nám to tak ukazovali, že akoby taký typ ospravedlnenia, že povieš, že a to nechcem teraz hovoriť, že to je jediné akože správne, že on si tak prinášam, že ja som sa v tom našla. No a to bolo akoby len také, že ako keby, že áno, máš povedať, máš sa ospravedlniť, máš pomenovať, že kvôli čomu sa ospravedlnieš, že aby si tú situáciu akože vyjasnil a že potom máš mať tú empatickú vložku, že keď sa toto stalo, tak asi takto si sa cítila, keď som toto povedal. A potom máš tam akože 4. bod je, že taký nejaký, že nápravný prvok, že na budúce, aby toto asi sa stalo inak, tak toto skúsim spraviť takto.
A čo sa mi najviac na tom páčilo, bolo to, že to vysvetlenie je tam vlastne len optional. Lebo ty vlastne nepotrebuješ úplne, keď riešiš ten konflikt, že dovysvetliť sa vo všetkom. A že toto je práve to, že ako Maruš sa ospravedlňuje, že to je ten jej jazyk, že prepač, ale idem ti to vysvetliť. Akože ja Skôr som to povedz. a sa len ešte, že iba toto len dopoviem. A že pre mňa napríklad to vychádzalo sa z také veci, že ja si hovorím, že ale vedia, ja viem, že ona mi to nechce robiť na schvál. Že ja som si vravela, že ja som o to presvedčená, že to nechce robiť na schvál, že ale potrebujem to vidieť, že rozumie. A že to sa nám strašne nedarilo v tom období vôbec akože hitovať podľa mňa. To pre mňa bolo ťažké ako keby v tom, že som to možno takto nezažívala nikdy, že tie veci, ktoré ako keby mi ľudská vravela, že ju zraňujú, že čo si ja o nej myslím, alebo že, že vlastne vôbec neboli pravdou. Že vlastne ona tie niektoré situácie, alebo tie veci, ktoré som ja ako keby povedala, že ona ich brala, že toto vlastne hovorím, ale ja som často zostala, že ale že to som si akože nikdy v živote ani nepomyslela o tebe, alebo že ani akože z môjho pohľadu, hej, že som ich nepovedala. A že v tomto bolo pre mňa strašne ťažké, lebo ja som mala zrazu pocit, že ako keby ma ľudská nepoznala. Že vlastne som si hovorila strašne často, že ako si vôbec môže ona myslieť, že ja si toto o nemyslím, alebo že toto by som dokázala akože jej povedať, hej, Že to tak nefér. hej, že to proste ma strašne, že vlastne konec koncov ma to zraňovalo, tiež som si až potom uvedomila neskôr, že vlastne ešte ona, ako keby, a presne s týmto ospravedlním to bolo potom pre mňa ťažké, že ona vlastne chcela, aby som sa ospravedlnila za to, že akože som jej to takto povedala, že ona sa v tom takto cítila, ale že pre mňa vlastne v tom bode bolo strašne dôležité zároveň, aby vedela, že ako naozaj o nej ako keby rozmýšľam, viete čo myslím? A že v tom presne som ja ako keby že strašne potrebovala jej povedať, že ale že takto to ja vidím, že toto proste nie je ono, hej, že Ako keby dať ten falošný múr preč. áno, iba že to vlastne ľudské ako keby stále znelo, že prepáč, ale hej, že a zároveň pre mňa to bolo strašne ťažké, lebo to bolo, že tak teraz akože sa ospravedlním, ale tým pádom mi povie, že áno, máš pravdu, že ja takto o tebe rozmýšľam, hej. Chápeš, čo sa áno. A že vlastne presne v tej dynamike, ktorými možno ja som fungovala v našej rodine, alebo aj v našom manželstve, je, že my ako keby sa o tom rozprávame, že sa ospravedlníme, ale že si navzájom povieme, že ale áno, akože zmysle, že ale ja o tebe takto rozmýšľam, hej, a že často sme si napríklad aj my v našom manželstve museli povedať, že hej, že som ja chcela, aby sa ako keby mi Jožino ospravedlnil, ale že ja som chcela, že ale že povedz mi, ako naozaj to ty vidíš, hej, že toto boli moje pocity, ale že chcem počuť proste Tvoju stranu. áno, alebo tvoj pohľad, hej, že vlastne v takomto ako keby, a to sme presne asi tak uvedomili, že to úplne inak aj možno z detstva presne, ja, z tých rodinných dynamík my máme a teda hej, že toto bolo pre mňa strašne ťažké, lebo naozaj, že asi toto ma tak veľmi, veľmi zaujímalo práve v tom, že som sa vlastne strašne, no ja fakt som si potom v jednom bode veľa hovorila, že ja nechápem, že ja mám vlastne pocit, že ako keby fakt, že ako keby ma ľudská zrazu nepoznala, že pritom sme úplne dovtedy vedeli si povedať niečo z myšlienky, že sme úplne vedeli, že bola situácia, že nie, to sa nám často stalo, že boli sme niekde a že niečo sa stalo a už sme sa vedeli na seba pozrieť a už sme vedeli, že tá druhá sa v tom nejako cítila, že fakt sme mali takéto prepojenia, hej, že veľmi sme boli hlboko poválne takto prepojené a že zrazu ja som sa cítila, že Vlastne ani nevieš. nie, že ja mám pocit, že ľudská ako keby, vieš, že tým, že ju to zraňovalo, vieš, že mala ona proste tie svoje cez tú bolesť proste prežívať tie pocity a že mi o nich hovorila, ale že že moje, jak to povedať, že ani zámer to nebol, ani môj pohľad, ani že som mala pocit, že som to tak nepovedala, vieš, tak to bolo zrazu pre mňa strašne ťažké, že som nechápala, že ako jej to z toho môže výjsť a že jak môžu ako keby si myslieť, že ja takto rozmýšľam o nej, keď to by mi nikdy tak nenapadlo o nej rozmýšľať, neviem to vysvetliť asi. Možno sa spýtať, že aj nenapadlo ti napríklad, že povedať, že to prepáč, ale vlastne povedať niekedy inokedy neskôr? Potom sme mali situáciu, keď som ja teda pochopila, že však prišli ste samozrejme do modu, áno, že ja vlastne, že toto ona potrebuje, však vieš, sa to hýbalo všelijako možné. Koľko trvalo toto obdobie? Takéto Mňa 2 roky. No a že vlastne ja som úplne bola, že som pochopila, že tak, že podľa mňa jedna z vecí, ktorá pre nás bola dôležitá, lebo niekedy je úplne v poriadku si povedať, že tak proste nevieme ísť ako keby ďalej, hej. Ale že pre nás, a ja už som to akože aj tiež zažívala, že čo ako keby ďalej s tým priateľstvom, vieš, že som nevedela, vedela som, že vnútorne by som chcela mať túto priateľku v mojom živote, že je proste pre mňa veľmi vzácna, ale že ja už som proste nevedela, že čo s tým ako keby ďalej.
A že toto som vlastne prijala a pochopila, že potrebujem sa aj ospravedlniť, ako keby stratiť moju pravdu a stratiť môj pohľad, stratiť možno prijatie toho, že ako ja rozmýšľam, že vlastne stratiť to ako keby úplne celé a že prísť len s týmto ospravedlnením vyslovene. A bolo to ťažké pre mňa, hej, lebo presne to v mojej hlave znamenalo, že teda ľudsku nechám v tom, že aké hrozné veci si o nej myslím, hej, v princípe, alebo hej, že no, takom. A že vlastne sa mali potom taký jeden rozhovor, kde ona akože pomenovala znovu nejaké veci, že ktoré ju zranili a tak, a že ja som presne vedela, že vtedy, aj sme sa za to tak modlili aj za Jožinou mojim, že a sme tu vnímali, aj som tu vtedy tak konečne ju možno Pán Boh nás osvietil, že je potrebujeme on presne povedať to prepač, hej, a vlastne nič viac, hej, tak a to sme mali také stretnutie u nej doma a to bolo strašne ťažké, akože to bolo strašne už bolestivé vtedy, nie, že už aj keď sme sa šli tam stretnúť, tak krče v ruku, aj ľudská to akože ťažko prežívala tiež aj tie niektoré stretnutia naše, že na sme mali. To už bolo také, že Maruško Sme stali z toho. a Maruškин jazyk lásky je akoby fyzický kontakt, že objatia, tak ja už v tom bode, ja už som bola, že ma chcela objať a ja som to cítila, že nie už, že akoby to bolo, že veľmi už až fyzicky sme prečítaní, že jedno, že no. Presne. A zažal si aj ty tu také, ten moment toho, že si mohla povedať svoju pravdu? Wow. Akože Alebo pre teba vyriešenie tej situácie bolo to že vlastne je v poriadku, že moja pravda nebude... akože vtedy v tých daných bodoch som ju ako keby pustila, že Nehovorím, že vtedy, na to situácie, ale že ako keby neskôr. Alebo zrazu si uvedomila, že to nie. akože, hej, asi som skôr prijala, aj presne potom, jak som odchádzala z toho stretnutia, že konečne som ju tak pustila. Konečne som aj pustila, to musela som aj vyslovene pustiť ten môj presne záchranársky syndrom, že vlastne idem akože ľudské je veľmi pomôcť. A že tiež som vlastne fakt, že to skôr pustila. Že ja som proste prijala to, že ja im nemusím, že veľmi mi pomohlo v tom tiež ako keby tak vo vzťahu s Pánom Bohom si uvedomiť, že Pán Boh vidí moje srdce. Že ja proste nemusím ako keby ľudské to dokázať, že keď ona ako keby to bude chcieť raz vedieť a počuť, tak proste to bude počuť, hej. A že musela som to úplne pustiť, že bolo to strašne ťažké, ale že zároveň sme tam že po tom rozhovore, jak som šla domov, že ja som takú slobodu zažila, keď som zrazu stratila všetku svoju pravdu, že asi fakt sama seba. Áno, že ja som asi akože po veľmi, veľmi dlhom čase nezažila takú slobodu, ako som vtedy zažila, že ako keby som sa rozhodla pre tú lásku, nie pre tú pravdu, hej. A bolo to také prepalujúce aj zároveň veľmi, veľmi, že ja som fakt už potom sklzala až do takých bodov, že ja som tiež mala z toho úplne také ťažké stavy, že som si už potom presne začala hovoriť, že ako som je vlastne hrozná priateľka, že som úplne na nič, že vlastne neviem byť priateľkou pre iných, že... No, som chcela povedať, že potom prišiel totiž to level 2, ktorý ale už netrval 2 roky, že to bolo akože také kratšie obdobie, že kedy sa to vymenilo a že zároveň to už prišlo ale obdobie, že ja som bola uvoľnenejšia zase z tých náročných emócií. A myslím si, že to bol čas, že v ktorom Maruš si tak dovolila načítať všetky tie veci a zase ona si ich tak dovolila prežívať naplno. Aj ten odstup a že všetko zrazu bolo na jej strane, že ja už som bola akože so všetkým OK, vysporiadaná, že super, dobre, ja už by som bola, že toto už je akože hotovo a zrazu tam prišiel ten čas z Maruškinej strany, tak to len som tak chcela, že len premostiť, že sme potom prešli do opačnej strany. Áno, lebo vlastne vy ste nemali súčasne ako keby krízu, ale sa to postupne vymenilo. Je akože krízu áno, lenže vlastne keď ja som ako keby stratila tú pravdu svoju, aj vlastne tú moju bojovnosť za to, že akože idem ľudské pomôcť, hej, ju zachrániť. tak vlastne som od toho tak ustúpila a som si uvedomila, že vlastne tie moje pocity v tom ako keby tak naplno, vieš? Že zrazu som si ich pripustila, že čo vlastne mňa v tom všetko zraňovalo a že čo mňa ako keby ubližovalo a že čomu som ja nerozumela, hej, a že možno čo som ja pušovala a vlastne zle pušovala, lebo som si sama sebe tiež ubližovala, hej. A že to bol bod, kedy ja som vedela, že ja sa potrebujem úplne že oddeliť od toho priateľstva. Že ja som vedela, že aj bolo ma naozaj sme boli na jednej takej spoločnej konferencii, kde som ten trochu ľudsku ignorovala. Akože nie úplne, hej, že však sme sa tam aj porozprávali, ale že normálne, že v tom bode to pre mňa strašne bolo ťažké vôbec to, že proste sme tam naraz, že som vedela, že ja sa s ňou potrebujem nerozprávať a ja viem, že to pre ňu bolo aj presne zaoblenosťou medzi odstupom a ignoráciou, nie?
Lebo ignorácia je taká pasívno-agresívna, ale keď moc tu vie, že sa chrániš, možno samozrejme. Áno, akože bolo to ťažké pre mňa, lebo zároveň som vedela, že to bude možno pre ňu ťažké a nechcela som ako keby jej tiež ubližovať, ale že vedela som, že aj akékoľvek veci, ktoré som mala ťažké v živote, že ja som naozaj ako keby často potrebovala sa tak proste stiahnuť z nich a že vnútorne to riešiť na modlitbách s Pánom Bohom a že si to tak proste naozaj premodlievať a skúmať svoje srdce a uvedomovať si presne tie pocity a tak. A vždy mi to tak fungovalo, že napríklad to mám aj pri mojom manželovi také, že ja si to potom sama najskôr vnútorne svoje veci vyriešiť a tak viem ako keby ísť s ním, lebo keď to strašne tlačím presne, že idem proste s tými nevyriešeniami, tak to nie je dobre. A že ja som si toto uvedomila, že ja potrebujem proste ako keby aj poodpúšťať, aj to moje srdce zaceliť, to neznamená, že to sa hneď udeje, ale vieš, že aspoň si proste tie veci nejakým spôsobom uvedomiť a že vyslovene príklad v živote som si úplne tak vnútorne musela povedať, že kvázi pustiť to priateľstvo, aj keď z toho som bola úplne, že freakout, lebo vieš, že však ja chcem túto priateľku, ja ju chcem. Hej, že veď ona je proste úžasná, hej, ale že... Bola si ready to aj pustiť? Áno, lebo mentálne som to potrebovala urobiť. No že oddeliť sa od toho, vieš, lebo zrazu som vtedy dokázala mať na to iný pohľad reálne, vieš, že... Ale zároveň som tak vzadu sebe bala, že však ale to tak akože... Hej, že som vedela, že to nebude, no, neviem. A tiež to bol taký proces chvíľu podľa mňa, tiež, že keď si to všetko povedomovala. A zase z mojej strany to bolo také, že som prišla na tú konferu, lebo Maruš akoby nekomunikovala so mnou tieto veci vôbec. A že ja som prišla na tú konferenciu s tým, že som zrazu videla, že strašne zvláštne reaguje voči mne. No a ja si hovorím, že no tak už sme tu. Ja som si presne povedala, že no tak to ma pozná, vieš, to je akože vďaka Bohu, že sa poznáme. Ja som si presne vedela, že no to bude, že ideme, že level 2, že teraz emócie na druhej strane, presne som si vedela, že no to sú zajtra, čo bude. Je to poudlaté. A úplne to bolo také, že viem, že vtedy som tak prišla za Maruš a hovorím jej, že, lebo akoby ona mi to nepovedala, ale no, že vnímala som ja dačo a som prišla a hovorím, že Maruš, že tebe je pri mne ťažko, že ty pri mne nevieš byť. A chvíľu tak bola ticho a potom hovorí, že áno. A hovorí, že tak sa nenúď. A viem, že ja som ti to tak povedala, že tak sa nenúďme, že uvidíme zase o nejaké obdobie, alebo dačo, čo sme sa vtedy tak naučili. No a môj zase vnútorný proces bol vtedy taký, že ja keď som to videla, tak ja som presne ten typ, že no, nech sa Maruška z toho vyrozpráva a bude to všetko v poriadku, a to som presne ja. Čiže akože nech sa akože že vyrozpráva, že však ja jej dám tu support a dám jej všetko, ale presne ja som toto, že čo aj Maruš hovorí, že aký je ona typ, že presne toto som ja vedela, že ale Maruška je tento typ, že ona sa teraz potrebuje zavrieť s Pánom Bohom, že vôbec absolútne, že nie so mnou sa rozprávať, ja teraz neurobím absolútne nič, som si hovorila, že a ja teraz s týmto svojím mozgom, so svojimi emóciami, so všetkou mojou kapacitou, s mojim nadobudnutým šťastím na novo, že môžem si tak... Si mala len makárko. Môžem si tak pískať, nie, ale akože to tak nehovorím pekne, ale že tak, že presne som bola taká, že OK, že čo viem teraz robiť je, že viem si za to modliť a že uvidíme. Že ja som si presne tak iba vtedy vravila, že to už som sa tak naučila, že veci majú proste svoj čas a že to, že niečo niekedy nefunguje, neznamená, že to nefunguje o 5 rokov alebo o 10. Že presne som videla, že Maruška teraz toto potrebuje, že poznám natoľko, že rozumiem, že ona naozaj potrebuje ten priestor, že viem, prečo ho potrebuje, že teraz čím viac ja sa stiahnem, tým lepšie to bude aj pre ňu. A mali sme taký bod, to si len pamätám, lebo som to vedela, že OK, ale raz príde ten bod, že ona vlastne vykúkne z toho svojho priestoru, z tej svojej komórky, to chcem nazvať, lebo však viem, že to bolo často blom. A že budeme jej chcieť dať to, čo zase ona potrebuje, že chceme jej dať to také ale, že čo sa vlastne deje na tej mojej strane. Tak som jej napísala list a že sme sa raz tak ešte stretli s nimi aj s Jožkom, lebo proste nejak viac vecí sme potrebovali uzavrieť. Tak sme mali taký čas spolu, že sme si ešte umyli nohy, že len aby sme uzavreli všetky tie veci za sebou, tak to bol taký náš spôsob. A myslím si, že to bol taký veľmi dobrý čas taký, že sme si vedeli, aj veľa vecí sme podľa mňa pustili a tak, že spolu, ale že s tým presne, že púšťame sa a uvidíme, čo z toho raz bude. Nie s tým, že ideme to tu teraz dať dokopy a zajtra, ja neviem, si ideme všetci 4 dať do brúčky, ale že ako sa ako presíť, že uvidíme, či z toho to bude, že či vôbec, akože niekedy to ešte bude, že uvidíme, že čo prinesie ďalej na život, ale že s tým, že presne som dala Maruške ten list a hovorím, že Maruš, ale že neotváraj ho teraz, že si ho otvor až keď budeš vedieť, že už si ho chceš. Že to nie je, že teraz ho ty máš čítať, lebo ja som ti ho napísala. Že naozaj som to tak vtedy vnímala, že proste príde ten priestor a že prej. A ale tak ako vás počúvam, tak mi to príde, že je to fakt o tom, že si dali priestor
jedna druhej, dali ste si slobodu a zdali ste sa toho priateľstva. To bolo to, čo bolo vlastne uzdravujúce. No, ale ja napríklad reálne to som nedokázala čítať, akože najbližšie mesiace. Že ja som sa strašne bála vlastne, ho otvorilo som sa strašne bála, že tam zase vie, tam zase napríklad. že čo mi zase povie, že v čom som ho zase zranila, vieš, že ja som sa strašne už potom bála, že Iba tak zacikla. hej, a že vlastne aj toto bolo pre mňa možno, že áno, že mala som presne ten svoj čas s Pánom Bohom, že som sa tak prešla, musela som odpustiť. V jednom bod, to som sa tak rozprávať, že to je veľmi zaujímavý, ktorý sme na sebe pozorovali. A to bolo, že ja som mala takú pár takých myšlienok, aj takú tendenciu a potom som z toho domala späť neskôr z toho ľudská mi to veľa komunikovala aj cez ten čas, že ako keby si nechať tak srdce zatvrdnúť. A že v tej bolesti, často keď cítime, tak že vieme sa ako keby mopať okolo tej bolesti a nechať si zatvrdnúť to srdce. A že ja úplne som videla, že keď som si konečne teda priznala tie moje pocity a to, čo ma bolelo, tak som mala úplne tendenciu, že ale že však ma to tu bolelo a že ja mám teraz právo proste, vieš. Přes tom hovieť. A hovieť a mám právo na tú bolesť a že mám právo proste teraz akože byť tá žena. Hej, a že prečo proste by som mala ja akože, vieš, teraz odpúšťať a teraz proste, hej, že milovať znovu a proste ísť do tej zraniteľnosti a že ja to, vieš, a teraz bol tento takýto boj v tom srdci vnútorne a že ja som vedela, že musím ho bojovať, že som vedela, že ja však kľudne môžeme zostať proste, hej, že v tom zatvrdnutom srdci, ale koniec koncov samých seba sa uzatvárame do toho kameňa, hej. A že áno, že ako náhle chceš bojovať o to mäkké mäsité srdce, tak i sa vystavuješ tej zraniteľnosti, hej, tým zraneniam, ale proste máš to mäkké mäsité srdce, z ktorého úplne inak môže prúdiť láska, hej. Ale že tieto tendencie som na sebe úplne že padala a že som si to potom až tak spätne tiež vedela úplne pomenovať aj skrz to, jak to ľudská, akože nie len v tejto našej situácii, ale aj v iných veciach. Úplne zápas vždy celý život, že proste, že len nech mi toto nezatvárala. A v tomto je ľudka akože pre mňa obrovským vzorom, že ja viem, že aj im sme to vedeli prejsť aj vďaka tomuto jej postoju, ktorý ona mala napriek ťažkým veciam, ktoré si v živote zažila, že sa vedela ako keby rozhodovať na konci toho celého. To neznamená, hej, že to nebol proces, ale že presne ako keby o to mäkké srdce a že sme mohli potom späť znovu. Ale bolo to tiež také za mňa také postupné, hej, lebo že ja naozaj som bola v takom strachu o to, že zase, že vlastne som nemala som slobodu vlastne hovoriť ako keby veci, aj keď sme sa vracali naspäť, hej. Že na mňa ľudská viackrát mi to povedala, ale to ona to cítila úplne, hej. Ona mi povedala, že to si viackrát také, že ale teraz mi naozaj môžeš povedať, čo si myslíš. Ale ja som vnútorne napríklad to nevedela hneď. No, že ja som bola, že nie, ja ti nežijem, zle poviem, lebo ja sa bojím, že zase proste, hej, niečo zle povieme, tak a že hej, že potrebovala som si aj vybudovať tú dôveru, že naozaj je to v pohode a že sme si to proste tak spätne potom aj nejaké veci presne pomenovali, nejaké veci ako keby hovorili a mala to si sa iné dobrou otázkou, lebo mala som aj niekedy spätne v tom hlave, že aj ja jej raz akože všetky poviem tie pravdy, vieš. Ešte som to mala tak akože spätne v hlave, že alebo to, že ako ja naozaj som rozmýšľala, hej, že ale normálne akože aj tak postupne som to tak vnútri sebe normálne, že púšťala, že ja by som už ani nevedela povedať, že čo úplne, hej, lebo akože, hej, že bolo to tam taká možno stále taká vo mne túžba, že vysvetliť aj samu seba, hej, a aby som aj ja sama bola možno, ja neviem, pochopená prieta alebo čo, ale že úplne vlastne som to na konci to aj pochopila, že to, neviem, že som to pustila, že to vlastne netreba, hej, že, ale to bolo len vďaka tomu, že som ja mala ten odstup, ten čas, kedy som si nie, že, hej, že ju, alebo že spoločne, ale že naozaj, že ja som spotovala, že nechať Pána Boha proste ako keby zaceliť tie moje ramy a nejprv tam naliať jeho milosť a lásku. A že budem úplne inak presne sme vedeli v tom vzťahu fungovať, takže a teraz vieme o tom mám vďaka tomu podľa mňa, lebo inak by to bolo áno, to je viac náročné. Aj v tom liste na konci, že hlavná správa bola presne, že iba ťa púšťame, keď už aj toto priateľstvo akože nemá byť nejako tak, že tak, akože len také poďakovanie. No, kapete. Za roky priateľstva. Áno, že v tom povedať, že to niekedy stačí, ale že však žijeme tu úplne malý zlomok času oproti večnosti a že niekedy proste vieš, že ľudia ťa brusia, ťa posúvajú, že takým neskutočným spôsobom a že aj keby to malo byť pre nás iba na nejaké obdobie, že proste to som nemala veľmi silno, že však toto úplne a už pre mňa, ja som tam mala samozrejme ešte sentimentálny prvok, ako mi budú chýbať deti a tak. Ja som ju tak naozaj nepamätám si už. Keď si sa odsedla na ten list prečítať,
Je pravda. Každý tretí riadok si čítal, hej? Ne. Ale potom sme sa presne tak k tomu vrátili zase po nejakom čase a presne iba tak sme na to prichádzali, že a vidíš, že ani nevieme poriadne, že proste, že úplne, že ako keby, že obidve sme v tom zažili ten level slobody, že byť schopný akoby aj pustiť tie veci, že presne ten múr, hej, že ako keby, že okej, že čo sa tam asi stalo ešte inak, ale že vlastne ani na tom asi nezáleží, že proste, že tu sme, že chceme sa milovať, že záleží nám jedna na druhej, že chceme sa navzájom budovať, mať sa radi aj ďalej a že uvidíme, že čo Pán Boh s tým Toto bol koniec jednej Nie to príde jedna manželská debata. Toto má terapeutka, lebo ja presne tento typ, ktorý chce povedať svoju pravdu a proste vedia, ty máš svoju pravdu, ja mám svoju pravdu, veci povedzme. A proste tá terapeutka mi povedala, že ale na tej pravde je absolútne záleží. A ja, že tin. Ale takže áno, krásny koniec zdravý. Ďakujeme vám. Ďakujeme za to, že ste vyšli s kožou na trh. Ďakujeme. Lebo nie je to jednoduché podľa mňa. A už len to, že nechať, mňa veľmi zaujalo, čo ste povedali, že udržať si to srdce mäsité alebo mäkké, že vlastne v tej bolesti, ktorú máme, že neobrátiť sa do toho, že aj ja si tu môžem a hovieť si v tej bolesti, to bolo strašne jednoduché. Ale si nárokovať na to, že veď, ale ja som tuto zranená a zostať v tom, že okej, veď nevadí, stáva sa. Ideme ďalej. Mňa napríklad zaslovilo, dievčatá, to, čo ste hovorili, že, alebo teda ja si z toho vyvodzujem pre seba, že vlastne vy ste chceli ako keby pomôcť alebo prísť naproti tej priateľke tým svojím vlastným spôsobom, ale vlastne museli ste pochopiť, že ona vlastne potrebuje niečo iné. Nepoviem, že jazyk lásky, lebo nebol to vo vašom prípade jazyk lásky, ale bolo to nejaká tá potreba, ktorú tá priateľka mala. A že naozaj, že byť taký citlivý voči svojim priateľkám a priateľom, že a manželom a tak ľuďom okolo, že vlastne nie vždy to, čo chce nám ponúknuť, je to, čo oni potrebujú a že byť vlastne citlivý na to, že čo teda oni v tej chvíli potrebujú. Hoci to nemusí byť to naše riešenie. To je tak akože vzýšlo z toho, čo ste obidve povedali o tých obidvoch situáciách, tak no mám si o čom premýšľať, povie. A ja si budem. Si popremýšľame, dopremýšľať, dobre. Tak ďakujeme. Ďakujeme, ľudské. Nakoniec ste mi to robili vy dve nám. Áno, no a kľudne nám napíšte inak, ak máte k tomu nejaké komentáre, alebo nejaké vaše príbehy, alebo čokoľvek, alebo otázky. Kľudne nám napíšte otázky, môžeme vám napísať a potom spravíme z nejaký Q&A. Ďakujeme, ľudské, veľmi tak. Aj radi ste, ďakujem, že ste ma zavolali. Radi. Tak sa vidíme pri ďalšom diele. Čaute. Čauky. Čaute. Ďakujeme, že ste si nás vypočuli. Nezabudnite dať follow a like na Instagrame Eva Podcast. Ahojte.